Vitajte pri sledovaní webinára Ako podnikať na internete. V súčasnej dobe je internet považovaný za najväčšie trhovisko na svete. Pokiaľ máte nejakú informáciu, službu alebo výrobok, ktorý by ste chceli ponúknuť, bola by veľká škoda toto trhovisko nevyužiť a nezískať tak nejaké peniaze navyše, prípadne si z internetového podnikania nevytvoriť celoživotný biznis. O čom budeme v dnešnom webinári hovoriť? Predovšetkým si spomenieme výhody a nevýhody, ktoré má podnikanie na internete. Dotkneme sa toho, aké zručnosti a znalosti budete potrebovať, aké technické zabezpečenie budete potrebovať, čo musíte napríklad mať nainštalované na svojom počítači. Budeme sa venovať tiež aj druhom a typom internetového podnikania a je dosť dobre možné, že aj vy sami si niečo vyberiete. Takisto sa dotkneme veľmi zaujímavej témy a to, koľko je možné internetovým podnikaním vlastne zarobiť. No a nakoniec sa dotkneme aj témy marketingu internetového podnikateľa. Verím, že témy, ktoré v tomto webinári budú obsiahnuté, budú pre vás zaujímavé a dostačujúce na to, aby ste sa sami vedeli rozhodnúť, či internetové podnikanie je tým typom podnikania, do ktorého by ste sa mali pustiť. Predtým ale, než sa pustíme do obsahu, dovolte mi, aby som sa v krátkosti predstavil. Moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach a školiteľ s viac než 20-ročnou praxou. Pracoval som na HR pozíciách vo veľkých spoločnostiach, hlavne finančných, kde som viedol tzv. Soft skills tréningy ako komunikačné zručnosti, prezentačné zručnosti, manažerské zručnosti, tréningy obchodníkov a tak ďalej. Po nejakej dobe som si založil vlastnú konzultačnú a tréningovú spoločnosť. Posledných zhruba 5 rokov sa venujem aj internetovému podnikaniu, ktoré v súčasnosti zahŕňa administráciu 7 e-shopov, vlastné infovydavateľstvo, ktoré nájdete na stránke e-shop.timelifemanagement.org a takisto mám aj virtuálny vzdelávací konzultačný a coachingový biznis, ktorý napríklad v sebe zahŕňa aj organizovanie podobných webinárov. Poďme sa teda pozrieť na výhody, alebo prečo by sa vlastne človek mal v prvom rade stať internetovým podnikateľom. Na prvom mieste bude určite sloboda. Sloboda od svojvôle zamestnávateľa. V súčasnej dobe mať istotu zamestnania, to vôbec nie je žiadna istota. Žiadny zamestnávateľ, nech je sebe väčší, sebe lepší, vám skutočne nebude schopný garantovať, že vám dá prácu aj zajtra, o týždeň alebo o mesiac. Len vtedy, pokiaľ máte v rukách vlastné podnikanie, vlastný biznis, tak ste nezávislí.